ktoré vlastne nefunguje od roku 2012 a zase začali fungovať v pondelok. To je príbeh, ktorý som sľúbil, že poviem. A najprv mi povedali, že hrajú melodický punk rock, ale že hrajú úplne najideálnejšie by bolo, keby som povedal, že skupina Stoj čo stoj hrá disco punk rock. Majú 4 členov, toto je Red Hot Chili Peppers zo Spiša. Nech sa páči, Stoj čo stoj. Veľa cítite na tomto najlepšom festivale na východnom Slovensku. My sme veľmi radi, že si tu môžeme zahrať. Áno, a po 6 rokov spánku. Hej, hej! 6 rokov spánku, konečne prišiel na Kobuľa Fest, pozrieť na môj. Kobuľa! Ej vás! Bereš pivo potom. Ďalšia skladba sa volá Blázinec.
za váš burný potles. Ceníme si, že všetkých 86 tisíc fanúšikov prišlo na nás pozrieť. Serus! Vaša skladba sa volá Bibo. A Zajac vám nedospieva. Mami, čau, nezabudni kamerovať.
treba si dať polnečku, aby odišli. Dobre, dobre som mám. Dúfam, že aj vy všetci sa máte dobré. My si to tu užívame úplne najviac. Ďalšia skladba sa volá... Teleshopping. Autobiografického charakteru, nechci začať niekoho. Po našom neexistujúcom členovi Puľovi, ktorý tu dneska bohužiaľ nemohol byť. Už mu začala sezóna mu začala v Španielsku bod po povedať. Mama sa volá kamarát gay. Mňa to už naozaj nebaví, počúvať stále dokola. Budeme skvelí kamoši, aj že každý vás poslúči.
pesničky a pozdravujem všetkých, ktorí sa našli v tejto skladbe. Čau, otci. Prehúpli sme sa do ďalšej časti nášho vystúpenia. Čo teraz ide? Dobre, ďalšia skladba je pre všetkých cyklistov teda. Čau. Ďalšia skladba sa volá Peržely. No to budete poznať podľa mňa. A to už aj ja to budem poznať. Ďalšia skladba taká pekná, takého debila.
Tiež sa možno nájdete niektorí v tejto skladbe. Mraky idú, treba piť, viac piť. Ďakujeme veľmi pekne. Bohužiaľ, nemôžeme stále hrať aj my. Taký je život. Ďakujeme. Veľmi pekne. Ja som len chcel povedať, že o 10 rokov ďalší koncert. 10 rokov, ja by som mal viacej urychovať. Posledná skladba, na čo viac. Ďakujeme ešte raz. Na čo viac. Thank you.
Kogula Fest. Ahoj. Veľa slavných ľudí nás čaká ešte. Pokrátne. Smetli sme! Ďakujeme. Tak sme pošli. Veľký potlesk pre skupinu Stoj čo stoj! Veríme, že sa budeme s nimi stretávať aj na ďalších akciách. Chlapci by si mali svoje nefungujúce obdobie premyslieť a možno začať robiť aj na nových veciach. Kogula Fest, bavíme sa? Zatiaľ áno, pozdravujeme všetkých. A aby ste vedeli, toto je štvrtý ročník Kogula Festu. Sme veľmi radi, že tento rok je to 2 dní, lebo budeme mať o to viac času sa spoločne zabávať. 21 interpretov dokopy vystúpi na Kogula Feste. Takisto je tu 300 metrov plotov, ak by vás to zaujímalo. Čo sa týka ešte nejakých čísel, tak 350 lavičiek, 180 stolov chalani postavili. Stany zastrešujú v areáli 1200 metrov štvorcových. Ako som už spomínal na začiatku, je tu fanzóna nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Workshopy tanečné, takisto sa budete môcť naučiť aj sprejovať na stenu, lebo aj čo to z grafity vás preučia vo fanzóne, pokojne sa choďte pozrieť. Budeme tu mať aj jednu veľmi milú zbierku na rekonštrukciu sypanca po obci Jamník. My ďakujeme samozrejme všetkým sponzorom, ešte ich budeme dnes večer menovať niekoľkokrát, to si necháme na neskôr. A takisto by som chcel spomenúť a hlavne nezabudnúť na mini nadáciu, ktorá sa volá Musíme si pomáhať, a vy ste ju už určite zachytili, ak ste prechádzali areálom Kogula Festu. Je to mini nadácia, ktorá každoročne tuto na festivale pomáha.